Všetkých vás pozdravujem a prajem vám šťastný nový rok 2025. Chcem sa vás opýtať, či aj vás tak iritujú spory okolo novej štátnej hymny Slovenskej republiky ako mňa. Nebojte sa, nejdem prilievať olej na oheň a nejdem prezentovať svoje názory. Hoci samozrejme, že svoj názor na hymnu mám, ale nemyslím si, že je dôležitejší než názory iných ľudí. Mňa zaujíma niečo úplne iné. Zaujíma ma, koľko tento špás vyšiel štátnu pokladnicu, to je našu pokladnicu, lebo štát sme my, občania. Takisto ako ma zaujímalo, koľko vyšiel špás so zmenou názvu RTVS, pretože pre nás bežných občanov je úplne jedno, ako sa tá inštitúcia volá, žiadne výhody či nevýhody týkajúce sa nášho života kvôli názvu tejto inštitúcie nemáme. Ale keď si predstavím, koľko hlavičkových papierov, iných tlačív, reklamných predmetov, letákov, plagátov bolo s názvom RTVS a museli sa robiť znova, vychádza mi z toho celkom zaujímavý biznis pre firmu či firmy blízke Ministerstvu kultúry Slovenskej republiky. Podobne je to aj s hymnou. Tu neviem presne vyjadriť, koľko štátnych inštitúcií zvykne pri rôznych príležitostiach púšťať štátnu hymnu, na akých nosičoch majú štátnu hymnu a aký obnos peňazí to celé vyjde. Nemyslím tým 20 000 eur pre pána Oskara Róžu, ktoré sú zanedbateľné. Okrem toho nechápem, prečo sa do ňoho navážajú ľudia, pretože on dostal zákazku a za nejakých 20 000 eur ju urobil a týmto pre ňoho hasne. Z kolárov blízkych Ministerstvu kultúry prenikli informácie o tom, že čo robí maďarský kopec Mátra pod slovenským dvojkrížom. Viete si predstaviť, ak sa ministerstvo rozhodne, že zmení aj tento druhý štátny symbol Slovenskej republiky, koľko peňazí to bude stáť? Viete si predstaviť to množstvo rôznych predmetov, na ktorých je tento slovenský štátny znak? Myslím, že by išlo o miliónové záležitosti. Dokonca som počul, že modrá farba na slovenskej zástave nie je dostatočne výrazná a preto by bolo na čím ju zmeniť. No už len to by bol biznis. Viete, na tom všetkom mi smrdí to, že rôzni nami zvolení zástupcovia alebo stranami, ktoré sme volili, nominovaní zástupcovia štátu, si robia, čo chcú. Predstavte si, že bývate v nejakom činžiaku. Máte určite nejakého správcu, ktorý vám referuje o všetkom, čo sa vášho ubytovania týka, zbiera peniaze a vy, obyvatelia tohto činžiaka, schvaľujete všetko. Správca si nemôže robiť, čo sa mu zmyslí. Ako je možné, že niekto, kto je poverený vedením nejakého rezortu, si svojvoľne zmyslí, že zmení štátnu hymnu, zmení ostatné štátne symboly, bez toho, že by sa nás opýtal. Viete, ak sa na to pozeráte v širšom kontexte, že Slovensko je naozaj krajina zázrakov, pretože u nás máme množstvo sociálne odkazaných občanov. Dôchodcovia žijú na hranici chudoby. A my patríme medzi krajiny, ktoré najviac prispievajú vojnou zužovanej Ukrajine. Doteraz vo finančnom vyjadrení sme dali tejto našej bratskej krajine 3,48 miliardy eur. Viete si to predstaviť? Čo to je za suma? Naše veľmi vážne choré deti nemajú peniaze alebo nie sú peniaze na ich liečbu.
zbierame 5 vrchnáčiky a skladáme sa na ich liečbu. Ale Ukrajine dáme 3,5 miliardy eur. Pamätáte si počas Odorovej vlády, kedy poverená ministerka práce a sociálnych vecí venovala vyše 22 miliónov eur Šorošovej nadácii Otvorená spoločnosť. To nám tu už načisto šibe. Rozdávame, keď sami nemáme. A my, občania, ktorí sme rozhodujúcou silou v tejto spoločnosti a svoju vládu môžeme uplatňovať buď priamo formou referenda, alebo prostredníctvom volených zástupcov, sa na to nemo prizeráme? Ako, čo sme už? Načisto na hlavu padnutí? Mne to vadí. Neviem ako vám, ale podľa mňa by sme s tým už mali niečo robiť. A nie len nemo sa prizerať, či v krčme búchať po stole a nadávať, aké je všetko zbytočné, aké je všetko na nič. Po prípade dať nejaký hrdinský status na Facebook. Nemali by sme sa nad tým zamyslieť, nemali by sme opustiť svoju komfortnú zónu a konečne s tým niečo robiť a vysvetliť tým ľuďom, ktorí sú poverení správou nášho štátu, lebo to je náš štát, nie ich, aby robili všetko v prospech slovenského národa a nie v prospech kadejakých, hľadám slušný ekvivalent slova, ktoré mi napadlo, ale na nič som neprišiel. Prepáčte mi, že som sa tak veľmi rozohnil, ale naozaj sa už na niektoré veci nemôžem pozerať. Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.